Zdravím ľudia, tu je Marta Ziska a dalo by sa povedať, že mám tu nejaké prvé dojmy v roku 2024, pretože teraz nejakú dobu sa vyhýbam recenziám filmov, seriálov, pretože akože je to dosť náročné a keď som sa cítil dosť z toho taký vyčtavený aj unavený, tak sa mi to nechcelo robiť, pretože väčšinou robím to, čo ma baví. No a máme tu teraz seriál Sugar od Apple TV, vonku sú dve epizódy. Práve som ich dopozeral a ja som nadšený, pretože tu je v hlavnej roli Colin Farrell, opäť v roli detektíva, ktorého som si skvelo užil v True Detective v druhej sérii. A tuto má ďalšiu sériu, kde je ako súkromný detektív a našťastie to vyzerá byť na pecku, není to sračka, ako ma tento rok neskutočne sklamala práve štvrtá séria True Detective. Nepozerajte to. Nedávajte tomu šancu, pretože až keď prídete na koniec, nič, seriál True Detective je zlý. Úplne to vynechajte, lebo si pokazíte úplne všetko, ako ja. Ale teraz vyzerá to tak, že tu máme nádejného kráľa v roku 2024. Tak poďme na to. This world has more than enough suffering without extra contributions from me. Finding people that are lost, bringing them back to those that miss them. That part of the job I like. Makes the occasional knife fight and ruined suit worthwhile. It's tough business, but steady. Samozrejme, nechcem, aby to zase bolo zbytočne dlhé, neplánujem ani nejaké extra spoilery, aby sme si boli na jasnom. Ale čo predsa čaká do Apple TV? Vieme, že Apple TV nie sú skromní a dávajú do toho naozaj všetko. Dajú tie peniaze a na tom seriáli je to naozaj vidieť. Krásne LA, zábery, kamery na mesto, aj keď vidíte, ako ide John Sugar alias Colin Farrell na svojom fáre. Počujeme tie jeho myšlenky, sledujeme Colina Farrella, ako ide v tom aute. Popri tom ďalšie zábery, dokonca aj jeden známy čierno-bielý film ide do toho. No a keď som aj pri tej kamere, pri tom štýle, tak to není žiadny spoiler, to môžem prezradiť. Prvých 10 minút je čierno-bielých a neskutočne to tomu sekne. Že by som bral aj nejakú ďalšiu verziu celého tohto seriálu a celý by som si ho pozrel čierno-bielý. Úplne do toho štýlu pasuje, nie je to nejak vysvetlené a vôbec mi to nevadí. Máte čierno-bielý záber 10 minút, odrazu je to farebné, ako príde do toho mesta. Neskutočne to dávajú, myslím si, že toto točili aj 4 kameramenia naraz. Možno som sa aj zmýlil. Krásne zábery a tie úžasné monológy Johna do toho. Skvelo to do toho pasuje, tu každých pár sekúnd máte úžasné zábery, keď ide John po meste. Samozrejme, keď už sledujeme nejaké dialógy medzi postavami, tak aj tam ich kamera krásne sníma. Každý jemný detail, len je to len tak, že prídeme do miestnosti a je tam jeden, dva kameramani a iba to natočíme a kašleme na to. Tu počas rozhovorov stále sa niečo deje, nejaké jemné detaily sú nám naznačené. Vôbec to tam nemuselo byť, ale krásne to dokresľuje atmosféru s tou fantastickou hudbou. Je to neskutočné, ale tak myslím si, že čas si aj zhruba povedať, že čo tu náš úžasný súkromný vyšetrovateľ vlastne rieši. Yeah, I guess I see it. It's the eyes. Rachel K. Same sadness there. No, zavolá si ho jedno veľké zviera, filmový producent, režisér Jonathan Siegel, ktorému zmizla vnúčka, neozvala sa už 2 týždne a tak to John začne vyšetrovať aj napriek obavám jeho vernej priateľky Kirby, ktorá má o neho obavy, pretože
John má v poslednej dobe problémy s rukou, neposlúcha ho, no a čo ak by mal náhodou problém, je v nejakej banálnej situácii, drží zbran a odrazu ho ruka prestane trošku poslúchať, nemôže si pohnúť s prstami a čo potom? No a to si myslím, že nám možno trošku prezradil aj trailer, že John sa dostane do nebezpečenstva. Ale aj napriek tomu to ide vyšetrovať, pretože mu to pripomína, Olivia mu pripomína jednu blízku osobu. No a není to, z počiatku vychádzajú kostrivci zo skrine a to sa niektorým členom rodiny Seagalovcov prestane páčiť a tak samozrejme Sugara budú prenasledovať, pretože nechcú, aby nejaké tie záhalené kostlivce vyšli práve z tej skrine, pretože toto nakoniec nebude len tak. Nájsť Oliviu nebude ľahké a kto vie, či ju nájde nažive, pretože do toho sa začína zamotávať celá jedna veľká dejová pavúčina. I just feel more comfortable if you carried a gun. Plus, I figured this was the only way I was going to get you to do it. Who's playing who? Wow. Well, thank you. Viete, čo táha tento seriál úplne nahor? Práve úžasný Colin Farrell. On vie predať úplne všetko. A on je ako John Sugar, je veľmi sympatická postava. Je to taký správny človek. Určitým spôsobom je záhadný. Určite niečo skrýva, veď kto dnes nič neskrýva, aj ja skrývam nejaké veci a nechcem, aby vyšli na povrch rovnako ako aj ďalších XXX ľudí, ale aj napriek tomu je Sugar správny a ja si môžem povedať, že som správny a snaží sa pomáhať ľuďom, úplne obyčajným ľuďom, pretože popri vyšetrovaní stretne jednoho bezdomovca, normálne je k nemu príjemný, rozhodne sa mu fakt pomôcť. To už nechám na vás, aj so zvieratami si veľmi rozumie. Je to taká úplne mimo, mini, dejová linka a je do toho skvelo zakomponovaná, že nám ukazuje a vykresľuje ten správny Johnov charakter. Aj tie jeho monológy sú úžasné, pripomína mi to štýl Maxa Payna. Možno niekto poznáte tú videohru, asi nie každý. Vlad was right. There are no choices. Nothing but a straight line. The illusion comes afterwards, when you ask why me, and what if, when you look back, see the branches, like a pruned bonsai tree, or a forked lightning. If you had done something differently, it wouldn't be you, it would be someone else looking back, asking a different set of questions. No ja som akože nadšený, nechcem tu už príliš veľa prezrádzať, zhotol som to, prvá epizóda má 49 minút, neskutočne rýchlo to uteká, druhá epizóda je už kratšia, má fantastické tempo, necítim sa o nič ukrátený, aj že by z toho bolo niečo vyškrtnuté, vôbec mi to tak nepripadá a čaká ma ešte krásnych 6 týždňov tohto seriálu. Som rád, že to nevyšlo naraz, pretože to není to práve orechové, nech si o tom myslí, kto chce, čo chce a tak by sme si to mohli už iba tak v krátkosti zhrnúť. Just because I could see David coming doesn't mean he isn't dangerous. I can't have him digging into my past for one thing. No, that won't do at all. With Bernie being no help and Davey being something even less than that, hopefully I can get some leads talking to Olivia's friends. You know, just like in the movies. Tak máme tu vynikajúce herecké obsadenie, Colin Farrell, to je hvezda, príde mi, že od True Detective ani nezostarol, aj ďalšie postavy sú zaujímavé, nepôsobia tupo, naozaj do toho pasujú, vynikajúca kamera, ježiš, tie zábery, ako som spomínal, je to úžasné, do toho tá fantastická hudba. Zaujímavý námet, kde myslím si, že John odhalí až nepríjemné, nepekné veci nakoniec a ja som na tie nepekné veci naozaj zvedavý a bojím sa o život Johna, dúfam, že mu to vyjde a že aj so svojimi nejakými démonmi dokáže popri tom to prípade bojovať, držím mu palce a že až príde na to, kto má v určitých veciach prsty, že im poriadne zatne tipec. A nech John zostane správny, taký aký je, nech sa nepokazí, nech je to stále ten správny dobrák. Ďakujem Apple za tento skvelý začiatok, veď ja mám aj na svojom kanáli práve trailer na tento seriál, pretože vytvoril som si na to položku na nejaké zaujímavé tituly a bolo jasné, že na Sugara sa vrhnem.
No a keby ten seriál skončil, tak môžeme urobiť nejakú rýchlo recenziu, rýchlo si to zhrnúť, či sa to nakoniec nejako nepokazilo, či tam nie je niečo zbytočné, ale zatiaľ môžem povedať, tieto prvé dve epizódy sú fantastické, každá scéna má svoj účel, necítil som tam žiadnu zbytočnú vatu, ukázalo to krásne základy veľmi sympatického hlavného hrdinu, ktorým by som byl, chcel byť aj ja, proste normálne keď som to videl, chcem byť ako John Sugar. Zatiaľ to, čo som videl, ten človek je úplne na všetko pripravený a nenechá zo sebou vybabrať. Takže ak ste to ešte nevideli, nestrácajte ani sekundu, čo máte rozporezené, okamžite to odložte preč do koša a vrhnite sa na toto. Nebudete lutovať, veď nechcete nakoniec naraziť na internete na nejaký spoiler a ten vám úplne zničí zážitok z tohto výborné začínajúceho seriálu. Akože zatiaľ je to s dojmou 10 z 10, ale uvidíme, čo prinesie následných 6 týždňov, ale ďakujem vám Apple. Povedzte mi, ak ste to videli, aké sú vaše dojmy z prvých dvoch epizód tohto detektívneho dramatického seriálu. Nezabudnite mi dať like a odber. Nech sa vám darí. Majte sa zatiaľ.